Tá diskusia v parlamente, ktorú nikto nemieni nejakým spôsobom skracovať, o zákone, ktorý má meniť trestný poriadok, úrad špeciálnej prokuratúry. Saloň. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda Národnej rady. V mene troch poslaneckých klubov Smer SD, Hlas a SNS podávam procedurálny návrh, aby sa v rozprave v prvom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa trestný zákon, aby čas určený na rozpravu bol 20 hodín. Vystúpilo 100 rečníkov plus ďalších 2000 vo faktických poznámkach, takže Poprosím o kľud v rokovacej sále. Ďakujem pekne. S ďalším pozmeňujúcim návrhom, či s procedurálnym, pani poslankyňa Marcinková, pán poslanec Pročko, ak budete naďalej narúšať rokovanie, tak vás nechám vyviesť z rokovacej sály. Pani poslankyňa Marcinková, procedurálny návrh. Tu máme poslancov, ktorí sú obžalovaní a my sme vlastne teraz hlasovali o skrátenom legislatívnom konaní týkajúcom sa trestného zákona a tam je zjavný konflikt záujmov, ktorý pred hlasovaním neoznámili.